Takže vítam vás u nového videa. Dneska ideme s kamarátom hrať znova duo. Pôvodne som chcel ísť rankedy, no lenže toto. Hej, s nejakým typkom proste sme si obidvaja naraz dali Edgara a neviem, už sa mi nedal ani hráč prepnúť, takže ma to vyhodilo na 2 hodinky. Takže, no teraz v podstate 3 hodinky. A teraz nemôžem hrať, takže ideme zatiaľ duo. Tak. Ideme mu znova pomôcť s tým Edgarom trošku. Mňa by akože zaujímalo, jaký je ten nový brawler. Ale podľa mňa bude to na prd. A Draco, ten je slabý. Draco je slabý jak nič. Teraz znova ako v minulom videu nebudem hovoriť, lebo sústredím sa proste na hru. Takže už máme aj showdown. Hop. Preč. OK, Spike nie je až taký dobrý, už som ho veľakrát vypol. Tak teraz má si vypne. A nie, dobre, vyhol som sa mu. Lebo mám málo. Nie. Dobre, nevadí. Kamoš to saveol. Nie, chod tam. Nie. Mohol si 2 sekundy ešte počkať. Nevadí, sme druhý. Ok, už som dostal nejakú tú odmenu. O, 1000 coinov, to sa hodí. Chýba mi ešte trošku coinov, ale pozerám, čo by som si tak kúpil. Kúpim damage. Alebo nie, zatiaľ kúpim shield. Rozmýšľam. Neviem teraz, či sa mi viacej hodí damage, že budem silnejší, alebo shield, že dlhšie prežijem. Ja si dám asi shield. Dobre, toto si kúpime až inokedy. A môžeme ísť. Pomáham teraz kamošovi s Edgarom, lebo chcel by ho mať tak ako ja. A hádam sa nám to aj podarí niekedy. Len na to treba veľa coinov, veľa power tých oných. Jak sa to povie? No, neviem teraz, jak sa to povie, ale ono. Bude to proste treba veľa toho.
Neskač tam teraz. Dobre, to nič, to sa nestalo. Proste to nič. To sa vôbec nestalo, nikto to nevidel. Ok, máme tu ďalšiu hru. Teraz, keď budem hitovať niekoho, tak bude mi to pridávať hápka. Že napríklad on ma proste hitne a ja ho hitnem a mne to pridá hápka. Takže takto ja môžem rýchlejšie ho zabiť. No rýchlejšie, lepšie. A napríklad teraz mi to aj pridávalo hápka. Tak to mi to vždy pridá. Bum. Už by som bol dávno asi aj mŕtvý, ale mi to pridalo, takže shield sa oplatí, fakt. Musím povedať. Dobre, mám 8 power up. Joj. Dobre, som neviditeľný. Dobre, 11. Ember. Joj, krov. Dobre, krov je mŕtvý. Dobre. Vyhratá. Potom by sme ešte mohli niekedy samozrejme aj z Robloxu vydať video alebo z Fortniteu. Samozrejme, keď sa sem dá tých 1000 odoberateľov, tak budem používať vedku. No poď sem. To je jasné, že ho dáš s Edgarom. Edgar je dobrý. Nie. Teraz hlavne preži. Utekaj. Sekundu. Sekundu si mohol počkať. Nevadí, druhá prehra, aj to sa stáva. Ideme asi posledné si zahrať a videjko asi končí za chvíľku. Tak poď. Samozrejme, ako som povedala aj v minulom videjku, stačí napísať do komentárov, ja vám kľudne pomôžem s nejakým brawlerom pušnúť, hej, na nejaký rank. Alebo len tak si môžeme kľudne aj zahrať pre srandu. Stačí len napísať do komentárov.
Nie, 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 dobre, dobre. Ty si... Teba... Čo? Kto ťa zabil? Aha, Edgar. Nie, zase sme... Dobre. Tak videjko končí. Dovidenia.